16 sekúnd a obaja, traja hráči sa vrátia na ľadovú plochu, ale v tejto chvíli hostia dávajú gól v čase 6:24, takže predsa sa len dočkali toho gólu a myslím, že to bol so štvorkou Jozef Tybenský, ktorý tečoval ten puk, ktorý nahádzoval na domáceho brankára Ben Bedker. Pozorný a stihol sa presunúť s jeho zakončením ešte Mili. Mili a Mili dáva gól. Takže je to tam. To také menšie dobíjanie košických hokejistov sa v tejto chvíli vypláca, pretože domáci hráči vyrovnávajú skore na 1-1 zásluhou útočníka Juraja Milého. Tesne pred uplynutím prvej polovice, prvej tretiny Košičania vyrovnávajú na 1-1. Takže stihli sme už vidieť po jednom góle na oboch stranách. Na strane hostí otváral skore Tybenský. S pukom manévruje teraz David Ružička, ktorý sa natlačil do takéhoto zakončenia. A je tu ďalší gól. Košičania v krátkom slede otáčajú vývoj stretnutia vo svoj prospech, ale celú tú prácu začal obranca Ružička, ktorý taktiež pribudol do košického kadra v priebehu leta. Zvolenský mladík sa pripravuje na to, aby mohol sa vrátiť do hry. Tam presuje okolo akcia. Košic ešte trvá a je tu aj gól! Takže napokon, tesne pred uplynutím trestu ľavého koleniča, Košičania dávajú tretí gól a tým pádom odskakujú s Volenčanom na rozdiel dvoch gólov. Takže Košičania to zahrali veľmi dobre, zvládli tie posledné sekundy tej početnej výhody. No a kto iný, ak nie Marcel Hašťák, sa zapísal do listiny strelcov. Naozaj tento odchovanec popradského hokeja v tejto sezóne hral vo famóznej forme, ale taktiež doplatil na to, že nebol ideálne, respektíve nebol 100%, nemal 100% fit na to, aby sa mohol tiež predstaviť na... Mráz mu znemožnil zakončenie a je tu predsa ten gól do prázdnej brány. Úspešným autorom je 81-tkou Branislav Rapáč. V poslednej minúte dnešného zápasu teda Košičania sa dočkali tej vytúženej gólovej poistky. A treba pochváliť aj Davida Skokana, ktorý sa neulakomil, mohol zakončovať na tú odkrytú bránu. Ale celé to ešte vyšperkoval finálnou nahrávkou na Branislava Rapáča, ktorý stal pár centimetrov od prázdnej bránky. No a napokon aj